Posledný májový víkend sa niesol v mediálnom duchu. Dobrovoľníci z miestnej akčnej skupiny Vršatec získali skúsenosti s kamerou a vyskúšali si aj prácu redaktora. Dôvodom je pripravovaný projekt internetovej televízie nielen z obce Pruske, v ktorej sa konal tento workshop, ale aj z celého územia regiónu MAS Vršatec. A čo ťa motivovalo ísť sem do Pruskeho na MAS Vršatec na túto akciu? Hlavne, aby som vlastne po víkendoch ja pomerne nemám čo robiť, keď není škola, tak aby som vlastne začal niečo robiť aj ako tvorivé. Hlavne, aby som aj spoznal nových ľudí a teda ako všetci ostatní, aby som sa naučil prácu s kamerou takto profesionálnejšie. Aby som nabrala nové skúsenosti. Chcel by som spolupracovať s MAS Vršatec a nejak sa v budúcnosti zapojiť do komunálneho diania. Chcela by som sa naučiť pracovať aj s kamerou a naučiť sa strihať videá. Každý trávil svoj čas na prednáške po inom. Niekto si odbehol na koncert do Nitry, iní degustovali kofolu či vycestovali do zahraničia. Myslím si, že kapela odohrala skvelý koncert, ako to už majú oni vo zvyku za svoju dlhoročnú existenciu. Prečo si myslíte, že je lepšia kofola v Trenčianskej závade? No, myslím si, že lepšia kofola v Trenčianskej závade je preto, pretože tá kofola nielenže má tú výbornú bublinkovú chuť, ale je tam pridaná ešte chuť aj niečoho takého sladkého ovocia a takto mi to prípada vlastne. Ja nie som vrcholný nejaký kritík kofolový, ale takto mi to ako z laického pohľadu prípada. No neviem, na Ukrajinu by som išiel. Máme tu jumpingové trampolíny, zaujali vás? Nie. Takže asi nie ste športový uznávač? Práve že uznávam šport celkovo, som športový tréner, venujem sa športu od malička a viem, že tieto trampolíny škodia kolenným kĺbom. A opäť trochu serióznosti. Prišiel nás navštíviť aj miestny starosta. Ten prezradil, aké témy by v televízii uvítal. No určite by to mali byť viaceré aktivity, ktoré sa vykonávajú v jednotlivých častiach v rámci celej masky. Treba nejaká rubrika, kde sa doporučujú kvalitní miestni majstri, kvalitné miestne výrobky, kde sa propagujú treba turistické zariadenia, ubytovanie a podobne, tak aby si to mohol aj prípadne návštevník pozrieť. Všímam si, že ste starosta, zároveň aj doktor. Je to veľmi zaujímavé, že dokážete sklobiť tieto dve profesie dokopy. Je to obdivuhodné, ako to zvládate. Snažím sa dať obidvom tým profesiám toľko, koľko vládzem a je to len vďaka tomu, že mám okolo seba tým ľudí, ktorí sú schopní, samostatní, ktorí vedia, čo majú robiť. V podstate napríklad v obci máme dvojvládie, pretože máme dvoch starostov. Ja som starosta, ktorý zháňa peniaze a prednosta obecného úradu je nepísaný starosta, ktorý peniaze míňa. Projekt alebo súčasť projektu je zameraná predovšetkým teda na divadla a na vytvorenie internetovej televízie. To znamená, že celý projekt má dve časti. Čo sa týka divadiel, tak tento proces už prebieha. Divadelné súbory na území MAS Vršatec si cvičili rôzne hry a teda s nimi vystupovali. No a druhou časťou je práve vytvorenie regionálnej televízie, ktorého súčasťou je aj workshop, na ktorom sa momentálne nachádzame. Hoci je naša televízia ešte len v začiatkoch, dúfame, že nás budete sledovať. My sa vám budeme snažiť vašu vernosť odplatiť kvalitnými reportážami z nášho regiónu. Pre internetovú televíziu miestnej akčnej skupiny Vršatec, Veronika Holíčková.